Čaute, ja som Sprix a dneska sa pozrieme, čo som urobil za kamerou. Za kamerou som toho urobil strašne moc. Postavil som si taký malý dom na tej našej pirátskej hore. Vidíte, taký z cobblestone. Nie je to nič moc, len také základy. To som dal z tom cobblestone sleby. Tak a tuto dole, keď pôjdeme takto, tak tu dole máme postielku a tu máme sklad. Ja som to vlastne neurobil za kamerou, ale ja som to točil, lenže proste som niečo posral, tak som to nevydal. Ale nemáme iron, takže tu bude cedulka a tu bude belík. Viete? Kyblík tam dám s vodou. Proste vodu tam dám, no. A tu bude ešte lístie, lenže nemám nožnice, viete. Takže dneska, čo ideme robiť? Minovať. Takže sa bereme takto, počkaj, vlastne my to máme u seba. A crafting table položíme, lag. Sem. Dobre, drevo je tu. Takže raz, dva. Tak, vytvoríme si krompáč. Alebo vytvoríme si ešte jeden. Raz, dva. Mám docela málo teraz FPS. 13, 25. Dobre. A ideme. No dobre. A miny máme tu to smerom. Počkaj, my to máme vlastne na hard. To chcem napísať. Tak. Ideme. Tak. Ty vôbec som tu počul lávu. Aha, my sme na 12. 12. Počkajte, tu ho budem už. Tak, 11. Tak. F3, 10, pôjdem. Možno nepočujete cez tie zvuky, dám to na 6. Tak. O. Tyvo, my už máme druhý diel a nemáme ani iron. Jakže som povedal, našiel ani jeden kúsok ironu. A toto, preto som toto točil, aby ste len videli, že ako sa to tu zmenilo. Inak by som tu nejak extra nič nerobil, len hľadal iron alebo niečo. Napríklad, super, super! Máme iron. 1, 2, 3, 4, dobre. 4, super. Počkaj, tu ešte nebude? Nie,
ešte tiež prejdeme. Tak. Takto. Mám nejaké vysušené hrdlo, ale aj som trocha taký prechladnutý, viete? Počkaj, tu budeme dať toč. Mám taký divný hlas, taký teplý. Som volal kamarátom a on mi tu tiež povedal, že mám taký teplý hlas. Ideme hore. Takto. A ten šupek bude v popisku. Teraz som trocha zýval. A už sa mi raz stalo, že som tu presne zomrel na tomto bloku. Takže tu si dáme keblo, tu si dáme toto. A irony sa kde vypadlo? Ešte nikde. Premýšľam. Kde môj raz vypálil. Ja som si zživol. Ja by som chcel mať nejakú takto dole PC. Viem, že to vyzerá blbo, ale tak. Ale dobré, tak tu budeme mať PC. Zoberieme stack kovlu, no ten stack dobré. Tu urobíme pecky 8. Tak. Takže miesto tejto torčky dáme piecku. A na piecku dáme torčku. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie je to až také zlé. Počkaj, kde máme uhlie? Niekde, áno. Tak. Takže to by bolo asi pre tento diel všetko. Zdraví vás Prix a ahoj.